Možno máte ten názor, že kvalitne sa robí obchod, keď navnímam potreby klienta a potom na základe tých potrieb klienta, ktoré navnímam, predostrem tie riešenia, hej, tie benefity, tie pozitíva a tak ďalej, ako mu to vyrieši situáciu a bla bla a tú peknú budúcnosť. Však to je štandard, to je dobré a veľa ľudí to nevie dobre robiť, ale z môjho hľadiska, kontroverzné, čo poviem, toto keď obchodník robí, pre mňa je stále ešte veľmi slabý obchodník. Subjektívny názor. Podľa mňa, keď človek chce veľmi sa zlepšiť v predajoch, tak treba robiť ešte s treťou veličinou, ktorú ja to vidím tréning za tréningom aj u super pokročilých ľudí, čo 20 rokov predávajú IT veľké riešenia za milióny. A sa to zanedbáva, to sú veličina neistoty. Neistoty, rizika, otázniky. A čo si pod tým predstavujem, sakra? Čo to sú neistoty, rizika, otázniky? Ja to pokúsim sa vysvetliť. Ak by nejaký produkt alebo služba nedával nejaký benefit, nedával nejakú výhodu, nedával niečo pozitívne, tak sakra, nemám to zmysel, aby sme si kupovali to, hej. Takže preto samozrejme tam niečo také musí byť, aby mal nejaký zmysel, aby klient sa o tom rozprával, aby išiel do diskusie, aby sa o tom zaujímal, aby prišiel do banky, hocičo. Na druhej strane, ak to není úplná banalita, že si kupujem v svojej obľúbenej kaviarni espresso, ja presne viem, ako to espresso chutí a presne v tejto kaviarni som, ja už necítim neistotu, ja už viem, že to je, ako to bude chutiť. Ale drvivou väčšinou v obchode, vo všetkých takých trošilinka náročnejších veciach, keď predávate investície, predávate dlhopisy, predávate hocičo, troška komplexnejšie, kde tej dôvery a neistoty je určite potrebné viac, alebo neistoty menej. A vždy tam je neistota. Vždy, každý jeden klient. To je priam nemožné, aby klient necítil nejakú neistotu. A tých neistot môže byť veľa a rôznych. Lenže tá základná vec je, že drvivou väčšinou neistoty nie sú vypovedané. To znamená, že klient nevraví o tých neistotách. Hej, niekedy niekto povie nejakú námietku, fajn. Niekedy niečo povie nejaký klient zhovorčivý, niečo povie, čo sa mu nepozdáva, fajn. To je fajn. Ale tie veci, čo ja nazývam miska váh, že OK, už som naklonený, ale teraz či sa zvýši moja pravdepodobnosť, že to preklopí tam, že chcem to urobiť to rozhodnutie, alebo nechcem, z veľkej časti závisí od tejto misky váh. Či sú tie neistoty vyriešené, či boli adresované a veľmi často v obchode sa deje to, že stretnutie skončí a obchodník v skutočnosti netuší, aké neistoty ten zákazník cíti. Ona má pocit, ale nevie, aké sú naozaj neistoty, lebo ich nevyťahuje proaktívne. My väčšinou čakáme, že príde nejaká námietka a to si myslíme, že je teraz neistota a že to ideme vyriešiť a to je celé. Vôbec, to je podľa mňa strašne slabé. Práve, že keď klient je celý čas nejako ticho, všetko sa vyzerá byť dobré a vraví, že OK, zvážim si to, tak práve, že mne kontrolka naskakuje, toto je veľmi podozrivé. Toto vyzerá byť ako len tender. To si len zhromažďujú informácie, ja som jeden z ďalších troch, zhromažďujú informácie, aby mal nejakú protipáku na druhého, je to podozrivé. Keď klient tam nemá žiadne neistoty a ja ich chcem vyťahovať. A ako sa dá vyťahnuť neistota?